Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa na tomto kanále a dneska si tu zahráme Combo PvP. Zanechajte na tomto videu like a na mojom kanáli odber, moc mi to pomôže a dúfam, že sa vám moje video bude páčiť a poďme na to. Takže ideme kombovať, ak nie sú silnejší ako ja, takže... Dám to. Nedám to. Zaklikol som to. Neviem, či to dám. Už ma ruka boli z toho klikania. Čo sa stalo? On sa odpojil, kámo. Kombo a on neskôr žiadne, ja vás to neporušiť armor a jeden hit. Teraz jeden. Ešte jeden. Yes. Ale kamo, on mal tiež zničený armor celkom dosť, takže to je podľa mňa tým proste, že ja som mu dával celkom dobre kombo a vlastne on ma len hitoval, ale nedával mi kombo.
Jaké kombo? Jo, nesmiem. Ja som zabudol, že nesmiem skakať vlastne. Hlavne nehať Ender. Kamo. Ten typek sa proste sama skoro zabil. Načo dal dubičku, kámo? Ale toto je vyrovnaný fight, kámo. Bo akože ja jemu dávam kombo, aj on nie. Len on proste sa proste furt vyhelováva. Pomôcem tým enderpearlami. Ja si počkám, kým mu dojdu, kámo. A potom bude zábava, ako dovtedy nezabijem. Lebo je to dosť možné, lebo dostával do mňa kombo. Komba, tak. Joj, ale teraz to vypadá pre mňa zle. Poď. Rupne ti niečo už dneska vôbec? Kamo, mám malo. Kamo, sa bojovať. Poď. Ale on už nebude mať veľa enderpearlov. Nebojte sa. Joj, toto zase zle vypadá pre mňa. A zase zdrám. Jakože aj ja trochu zdrhám, ale kámo, proste nepochopím jeho logiku. Má proste 4,5 hápka, 4,5 srdiečok proste a už sa perluje. Jako je to málo, ale zas tomu neuberem na... Šišmár. Aha. Jaže prečo je furt rýchlejší než ja. Ja som si neuvedomil. Jaké kombo teraz dostal? Počká, ale v jeho mene je vlastne IT. Neverím. Joj. Teraz aj ja budem trošička zdrhať. Ale nikto nemá. No dobre, tak ešte má enderpearly. To, čo mi začal dávať? Povie mi niekto, čo začal dávať za kombo. A odkiaľ furt bere enderpearly? Kamo, to čo mi začal dávať, vidíte to? Kámo, on si zapol cheaty. Čiže odkiaľ bere furt enderpearly. No tak ako už nemá, ale... A teraz čo ja som začal dávať za kombo? Chvíľku.
kedy ti niečo už praskne. Kamo, nejaký armor, časť armoru, kedy ti plukne. Lebo mne každú chvíľu niečo plukne. No, tak zase ešte mám. To, čo zase začal dávať. Holy kombo, kámo, mi dáva. Jaké kombo dostal? Jaké kombo? Má málo. Kurník, ja nemám hunger. Jaké kombo? No dobre, toto úplne nebolo zase také dobré kombo, ale... OK, teraz dostal kombo, to už bolo dobre podľa mňa. Do jakého komba som ho dostal zase? Vyhrám? Nevyhrám? Vyhrá zase dostal. No papaj. Len aby ti tie epočka nedošli. Kamo, ale mňa toto nebaví, kamo. Musím sa dohealovať a ruka sa mi musí zregenerovať. Lebo už ma boli z toho klikania. Ale už, ako už ma nasral, tak už ako moja ruka to nezvláda, teda moje prsty proste, kámo. Kámo, a to je mi dáva zase zaujímavé. Kámo, jaké kombo som mu zase dal, kámo, ale to je furt proste, že raz mi on strašne kombo dáva, raz ja jemu. Musím si už pripraviť náhradné brnenie, to vypadá tak. Aha, počkaj. Tu není náhradné brnenie. Že by sa šťastie na mňu usmialo. Tiež už nemám helmu. Mám málo, ale aj ja mám málo. Nie, toto nevyhrám. Nie, nevyhrám. Viete čo, z tohoto videa je to všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zanechajte na tomto kanáli like a odber. Teším sa na ďalšie video a zatím čau.